Zdravím vás Netrgame pri našom dneskašom novom videu zo hry Minecraft a série Skyblock. Tuto som s kamošom Mirko BP266. Čauko. A ospravedlňujem sa, natáčal som video, ale v tom mi padol celý kom, tak sa to porušilo a nemohol som. Tak viem, prečo sa pýtate toto, prečo mám diamantový klumpač, to som dostal od hráča, takže tuto si stávame dom. Vidíte tuto. Čo si padol zase? Rýchlo set home. Island. Ja si dám home. A máš veci? Hej, mám. Tie, čo som tu mal. Dia krumpáč by som neprišiel. Idem naťažiť. Koľko mám money? Ako to, že mám stále len $30? Čo ja viem? Keď som kopáč. Ako sa píše samostatne? Ako myslíš? Že len s tým hráčom. MSG, meno hráča. Ako budeš písať? Čo? Čo ešte na mne vyrastlo? Som to zrušil. Na tu máš klumpač a chod teraz ty ťažiť. Choď, padaj ťažiť. Nebudem len ja. Že už mi zasa padol kombinak, ja by som už to... Už by som bol poriadne nasratý. Už by ma strafil šlak. Kde si? Ťažím. A kde? Kvar príroda. Nie. Stop! Padaj sem ťažiť. OK. No poď sem. A hoď mi jeden kobl. Kobl, potrebujem jeden kobl. Stačí len jeden. Múdru knižku pre istotu necháme v českej. Ja. Počkaj, čo? Čo som? Ja chcel. Dobrú hlavu mám, čo? Ukáž? Na tuto máš ten dia. Tu máš dia. Krumpáč, mne stačí ten železný. Rice! Aký železný, žiadny železný zmením. Kamenný, tak. Počkaj, to mi píše na Skype. Chceš zoret? Ako sa volá ohnivá tyčka? Bolt, stick, počkať. To neviem. Ako sa strieľa? Musíš mať semienka. Sa kde kúpuje? Tu v českej ich máš 26. Aha, tuto. Počkaj, len vyskúšam na tebe, chcem vedieť. Nie, na mne nie. Please! Odpal to do vzduchu. King. Ty truľo. Jupi, ona to funguje! To nezabíjaj. Tú hlavu si zober, chceš? Daj. A
Dej. Dáme si to na hlavičku. Necítaj si. Však som sexy. Hej. Ideme si sem zasadiť pumpkin. Idem mu robiť. Počkaj, kde je motika? Aha, tu, ja ho mám vlastne. Ty trla. Síď mi na prd. Aha, vlastne je nabité. Takže toto dáme sem. A urobíme pumpkin. Prívod vody musím robiť. Sorry man. It's ja neviem proste. Joj. Koľko to už je vlastne? To už 6 minút? Kámo. No tak toto asi bude všetko, čo ste sa mohli dneska dozvedieť, takže sa teším veľmi, kde sa uvidíme u ďalšieho dielu, takže môžete dávať like, odber, v popise budete mať odkaz na tento server, tak sa tešíme a čau.